On je dermo. On je dermo. Dermo, ktorý sa práve bude kotulať zo čoho? Jedna zo svahu. Rýchlejšie sa skotulaj a nebrzdí. Nebrzdí. Tu sa ešte raz pohne. Máš na sebe same pupiky. Počkaj, chcem ukázať divákom tie pupiky, stoj. Stoj. Kde máš tie pupiky? Ja ich mám na mysli. Aha, tuto, vidíte? Tuto je. Nehyb sa! Vidíte, tuto má taký kus. Prestaň sa hýbať, tuto máš. A vidíte, toto sa vám stane, keď si to urobíte. Tu máš toho? Áno, tam bol nejaký papier. Čo to tam je? No takže vidíte, nikdy sa nekotulajte z devinského svahu. Ako môžete vidieť, sú tu tie svahy. Keď už tak s mikinou, ale ne. Bez mikiny nikdy. Počkaj, ešte raz. La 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 la. Beči sa ma La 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 la.